kam sa svet náhli. Ó, Pane Bože, kam sa svet náhli? Dnes nemá nikto na nič čas. Ráno nám stačí pár hltov kávy a už aj letí každý z nás. Jeden do práce, iný do školy, večer do kina, na disko. Všade je ľudí ako včiel v úli, až na domáce ohnisko. Nie je už miestom pokoja, lásky, nik vôkol nesedí. Skôr na chodníkoch či pri pohári spriadame živé besedy. Nešľahá z neho radosti plameň, tak ako predtým neláka. Hoci celý dom prepichom dýcha, lež čím je hniezdo bez vtáka. Čoho sme sa dožili, Pane? Kto cestu nám ukázať vie? Telo je ešte ako tak zdravé, no duša vždy viac chorľavie. Ty máš návod, viem, a dobre robí, kto na slovo ťa poslúcha. Komu to všetko, čo prikazuješ, nepadne iba do ucha. Mnohým sluch slúži, no nepočujú. Tých z cesty šikmej čím skôr vráť. Hody unavia viac ako práca. Nuž bez modlitby idú spať. Ráno závrate, bolenie hlavy, nových starostí lavína. Ale treba ísť, nie letieť treba. Kolotoč zas sa začína.